Podľa LookMe nebude mať čo dávať do videa ako faily z DBD, pretože no ma ani jeden fail za to nestane. Ani jeden. OK, let's go. Poď sa, že živa, zipu! Daj, ba, ba, čapete, čapete, čapete! Má sa reálne čo pokaziť? Ako tie skiny sú také, no... Ty kokot, ale je jedna makaný jak blázon. Absorb? Sú tu. Tam sú! Get my phone! Ajaj, karambas. Absorbujem takto, lavím? Kedy sa môžem napumpovať? Steroidi. Demon hash, demon strike, to čo je? Koko, tu sa jak šoferuje. Oh, we did it, boys! Hey, where are you? People! Hello? Hannes? How are you? Nazval si ma! Ah! 27 tisícka? A to bude ešte lepšie. To bude ešte lepšie, len treba sa oni. Treba sa trošku vyskillovať v tej abilitke. Ty piča! Bude to na santeri! Ružová! Čo? Ma ani jeden fail za to nestane. No dvaja, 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 dvaja! Blok, blok, blok! Ťa blokli! Jak sa on volal z Walking Dead, čo tak pískal z palku? Nigr... To lava! Mám piči. Keď dáš úvodný hit skoro... You guys got it, no. Tak. Môžete po slovensky? Môžem, môžem. Jak Eminem povedal, že keď máš veľa hejtrov, tak to znamená, že robíš niečo dobre. Preto nemám hejtrov. Povedz ty si, riť ti vy si. Dobre chlapci, mohol toto dať. Ča ti jebe. Next, one time, next time, jak by Matovič povedal. Can I go one time, next time? Ha! Tak to je koniec dnešnej, no me, prečo som išiel ďalšiu? Daj mi hit, ty piča! No tak to sa nevidel. Stal tam on a možno chcel byť mojím snom. Piča! Čo so mnou robíš, ty kurva? Poď sem. Decisive, tak ideš do piče. Ja vás jebem, vy vyjebné kokoty! Idem! Halulululululu! Šiša ti do piči! Zmenši si hlavu!